Takže čaute ľudia, ja vás vítam pri novom videu z Minecraft Survival série. V minulom dieli som si spravil kamenné veci, našiel som pár železa a na konci videa som vám povedal, že sa pôjdem vydať hľadať proste normálnu krajinu bez snehu. A tak som išiel. Našiel som asi po takej hodine, dvoch. A rovno som si tu zabil som pár oviec, spravil som si posteľ a zároveň taký menší úkryt. Hej, ako vidíte, takú menšiu dieru. Dneska by som si chcel spraviť, neviem či to stihnem, ale aspoň nejaké poradné železné veci. Takže si tu dám vypekať železo. Nejak by sme to tu mohli vylepšiť. Tu má. A tak. Možno ešte niečo potom urobím. Môžem ísť ešte naťažiť drevo. Jo. A ešte som tu našiel trhlinu. No, to není ani moc trhlina, to je skôr taká trhlinová jaskyňa. Každopádne, nešiel som sa do nej pozrieť. Chcel som do nej ísť na video a... tak to moc veľké není. Ale vidím železo. Aspoň dačo. Ja momentálne 22:47. Tak. Želiesko. Dobre, nevidel som tu ešte nejaké železo. Asi nie, už tu je iba meď. Dobre, ale čo? Keď som si kopal tú dieru, tak som narazil na uhlie. Teraz by som pre ňoho mohol ísť vykopať. Mám nejaké bloky. Nemám žiadne bloky. Tak si pár naťažím. Opržte, že mám taký hrozný zvuk vo videách. Ale za chvíľku si chcem kúpiť slúchadka s mikrofónom, tak aspoň dúfam, že sa to nejak zmení. Ja by som najradšej natočil Fortnite, ale neviem ako, keďže na telku sa proste nedá natáčať bez toho, aby tam bolo vidieť prostredie. No tak a k tomu by ste skoro nič nevideli, pretože ja mám PS4 a hral na nej Fortnite a chcel by som ho natáčať. Ale problém je, že to hrám na telke, no. No tak, logicky, keď mám PS4. Keby ste sa pýtali, nie, nemám počítač. Jediný notebook, ktorý má tak 100 rokov, ale nie. Je tak jemne pomalý. Otvoril som mám nový recept. Jo, už viem, čo som chcel ešte spraviť. Nejaký ten nábytok. Chcel by som natáčať aj nejaké videá z Bloxfruit, ale ja to už mám rozohrané a mám tam extrémne dobré veci. Takže jedine maximálne tak z inej lampy z hry. Chcel by som natáčať niečo také. Možno si dám druhý účet na Roblox a tam to začnem natáčať. Takže mám druhý účet, na ktorom natáčam, na ktorom vydávam videa. A jeden účet, na ktorom robím všetko. Toto je extrémne krátke video.
ale vydám ho len tak. OK, tak čus.